Go! Go! Sa bojím toho, jak to Prídu fizby určite. Nie. Treba vecať odjebať detka, predajú autopisy. Nemajú dôvod. Čo majú, aj keby mali dôvod, nemajú povolenie. No hej, musia mať aj na domov, aj... Nie, na mobilnú nie, ale nemôže to stať. No, debil, Musí to ísť a vtedy môžu... Chorí chlapci. Chlapci z Bobby. Boba, chlapci. Certezka. Hop, hop. Hop, hop. Nenávidím to. A čo ešte nie je ročný kľud, ne? My samé skanky v pískoch. Počúvam to. Už bere kokot, určite ty už vyberá. Hej, vrav. Ešte nie. Už. Môj kokot. No. Nemá. Zmizni! Čo on robí? Čo ukázal? Peťo, bojím sa ťa! Ja milujem ťa! Ja pozriem ťa! Daj mi nožničky. Milujem ťa! Ide o pol hodinu do piči ma. Umeri bariéru! Kokot. Jebli. Zabej nič. Až tam kečku. Tu je. No, sťonuje ti z Peťa. Vnímaj mňa. Na tvojom tričku sa sušuje. Odlož to. Odlož to. Vnímaj mňa. Ja zajme. Julie, kamoš. No, nechal prejsť. Hej, kokot. A nie, no, dobre. No oni normálne jak supy tu chodia, nepojď. Však, ide Peťo! Bojím sa ťa! Tu. Pekný, nádherný. Ktorý už 4. či 5. Sme pa... Daj peňaženku, nuka. To je tu? To si zoberiem. Peťo, Peťo.